známa smoliarka Dražovo sa rozhodla dnes vyzeráte krásne. Ešte nepatrím do starého železa. Zmeniť svoj život. Nemôžem robiť tie isté chyby. Musím ísť dopredu a robiť nové chyby. Ako uliata. Som tehotná. Uistím sa. Oh, netres tým, ubližíš bábetku. Ale teraz... Áno. Si musí vybrať... Tu si dohodnite termín a privedte aj otca, keď zistíte, ktorý z nich to je. Toho najlepšieho otca. Si v poriadku? Som v pohode. Takže ty netušíš, kto z nás dvoch je otec. Tak či tak, osud nás spojil. Ježiš! Toto je práca pred Boh! V romantickej kinopremiére Dieťa Bridget Jonesovej. V nedeľu o 20.35 na Jojke. Ktorý z vás je otec? Ja. Aha.